Říkala byste si před rokem, kdy jste měl trable s ramenem, že před týdnem vyhrajete závod a teď k tomu přidáte další místo na pódiu? Tak u mňa bol taký cieľ vrátiť sa naspäť lepší, takže ja som, nie že som čakal, že postupím na Olympiu a tu budem tretí, ale dúfal som dobrý výsledok. Ale takýto výsledok až asi ani nie. Jak byste se cítil ve větší formě v Británii nebo tady v Praze? Asi tu. Tam som takú formu až nepotreboval. Tam nebol taký silný line-up ako tu. Michal Kryžobyžánek. Dalo by se říct, že jste byl dnes ve větším klidu, když už jste měl tu Olympii, jasnou, cíl byl splněný před týdnem? Ale viete čo, ani nie. Ja som bral skôr toto takú väčšiu povinnosť ako to Anglicko. Tú Britániu som tak bral, že ja som tam išiel s tým, že mám veľkú šancu sa kvalifikovať. A čo sa týka tohto, tak bolo taký fokus u mňa, že to zadosťučinenie, čo som bol v New Yorku a Pittsburghu, som sa porovnával zase len s tou najlepšou top 5 z Olympie. Tak teraz by to opäť vyšlo a myslím si, že som bol veľa lepší ako pred pol rokom.